Tradičným slovenským činnostiam patrili v zime zakáľačky. Prišiel čas, keď dobre vykrmovaná svinia domáca dorastla k úspešnému završeniu svojho krátkeho života. Aj keď niektorým sviniam sa stále dobre darí, na dedinách sa krohkania ozýva stále menej. Spomienkou na tradície sa tak stávajú obecné zakáľačky. Jednu takú sme si vyhliadli v Ponikách, ale Satka bola proti a nakoniec sme si v tomto termíne museli vybrať náhradný program. Taký krátky, aby sme stihli návrat víkendovým poludňajším autobusom. Prijali sme ponuku Janky Bertanovej prejsť si zaujímavou dolinkou potoka Vôdky. Od Strelník do Ľubietovej. Počasie je mrazivé, ale na 5-kilometrový pochod snehom vyhovuje. Janka sa zháňa po chlapoch, aby šlapali, a Alenka bude prvá. Keď sme opustili cestu, vyslali sme prešliapávať vysoký sneh toho s prírodnými snežnicami. A nie také tie boha. Do dolinky sme sa spustili pravostranným prítokom. Zakrátko sme boli v doline Vôdky. Vôdky prechádzajú geologicky rozmanitým územím. Dolina je poznačená tektonickými zlomami povraznickej brázdy a odhalila prvohorné kryštalinikum a druhohorný obal. V hornej časti je navyše prikrytý neogénnymi sopečnými usadeninami stratovulkánu Poľana. Zišli sme do časti doliny, ktorá bola zahlbená ešte do usadenín najstaršej formácie poľanského vulkánu Šútovka, nad ktorým sú pyroklastika mladšej formácie Strelníky. Morfológia. Dolina tu prechádza už transferovou zónou, ktorej sa rada zdržiava divá zverina. Potok tu ukladá nánosy štrkov a v nich si hĺbí nové koryto. Koryto sa snaží stabilizovať nový brehový porast. Na chvíľu nám dolinu zalialo slniečko. Hneď je teplejšie. Tento strom to je... S
staršie koryto potoka lemujú staré vrby roztodivných tvarov. Dôverčivá Ala skúša hrúbku ľadu svojským spôsobom. Pozri sa, tu krásne. Pozri sa, tieto ihly. Keď som išla, tak som nasokola, myslela. Skúsenejší sú opatrnejší. Aha, tuto podľa, neho. Ale tu proste tu je podľa. Tuto, pozri sa, na krajoch, áno. Zima je vhodná na ťažbu vysokých jedlí. Pri pohľade na ťažkú lesnícku robotu nám hneď vyschlo v krku. Krpec jeden. Skrinku tam. Ja nepotila som do keľu. No, tak veď to neskoro. Zase. To bude ešte piť. No hlavne to pošlite Volkovi. že konečne sme došli k tomu, že sme sa dostali na morfológiu. Ťažké lesné stroje nám cestu dolinou prešliapali. To sú oni. Lesný kolesový traktor z Trstenej a harvestor Timberček zo Švédska. Keď tam niečo búkne, alebo čo vie, že... Ale on je takto, priečne položený ten kmeň. Hej, a už to... On si ho v lufte otočil. No, lebo tým ramenom... Lebo on ho zvislo. Harvestory sú veľkým pomocníkom, hlavne pri spracovávaní kalamitného ihličnatého dreva. V tejto dolinke musia kalamitné drevo najprv vyrobiť. Tu sa už potok prebíjal najprv cez pevné ruly a následne cez kremence, stýčené pri alpskom vrásnení. Skaly svahy doliny prudko zostrmili. Dolinu pretínajú zlomy a aj dno doliny sa zostrmuje. Potok tečie zrazu prudko a narovnáva sa. Pôvodne obchádzal skalný útes meandrom, teraz si razí cestu rovno cez skalu. Vznikol prielom lôdky. Frajer jeden dlho nohy.
Dramatický úsek dolinky je ideálnym miestom pre našich figurantov. Potok na prielome dno ešte nestihol zarovnať a na skalnom stupni sa vytvoril malý vodopád Vôdka, najznámejší vodopád z Volenskej kotliny. Pod vodopádom vznikol kotol. Ďalej sa voda prebíja pieskovcovým podložím krátkou tiesňavou. Je to divoký úsek. Tiesňava je už na okraji Ľubietovej a miestni obyvatelia sa ju snažia zavoziť odpadkami. Teraz ich milosrdne prikrýva sneh. Záverečný tok je už regulovaný. Krátka dolina potoka Vôdky strieda na 5-kilometrovom úseku všetky morfologické tvary dolín. Bolo to zaujímavé. To stačí? Ešte počkaj. No, dobre, pracuj. Ešte, ale čo to musím, toto obrázky? Ježišmarja, Jozef, to je... Olenka, dáš sa mu nahovoriť na hoci, ako ťa vidím. Tak, aby mal obeh vody zakreslený, zdokumentovaný. Ale prečo to je také špinové? V oblasti vede 5. triede je tiež... V Ľubietovej boli na obed krčmy zavreté. Ale Setej sa so svojím nezameniteľným šarmom votrel do dvora, kde hlučne porcovali svojho pašíka. A tak sme sa chutného výsledku slovenských zakáľačiek predsa len dočkali. Aj bez poník. A to budú škvárky. Ňam, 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 ňam.